Takže ahoj, víme, že jsme už dlouho nenatáčeli. Tak, v tomto videu si ukážeme našich všetkých pečapál. Tak a můžeme začat. Prvá v radě jsem tu já. Ako další přichází Rocky. Čekajte chvíľačku. Tak ďalšiu tu máme túto mačičku. Tak a ďalšia tu máme táto pekného psíka Pitbulla. Ktorý mal k denníčku. Ako ďalšie, tu máme pekného psíčka, ktorý bol k cukrárstve. Kravičku, ktorá bola tiež k cukrárstve. Lienku, svietiacu, ktorá bola tiež k cukrárstve. Úplně novou karidnačku. Haníka. Škrečka. Netalentovaného. Opicu. Snímačika. Koníka. Ten je nádherný. Lasičku. Další příklad. Těž netalentovaného. Opičku. Zosáčku. A tato krytnačka byla v sáčku. Tuto lienku. Tak a ďalej. Toto tuleníka, jež netalentovaného, zlasáčku. Tohoto krásného tigríka, ktorý je nelimitovaný. Ani kde nemá napísané ani LPS. Ale je strašne pekný. Aj perlečový a mal som ho v jednom balíčku. A bol v jednom balíčku v takej škatulke ako ďalší limitovaný pečop dráčik. Možno ho niektorí máte. Môžete nám napísať do komentov. Potom vtáčik. Tukan. Ďalej klokan. Takáto mačička. Takýto motýlik. Takáto husenička. Takáto panda bez ucha. Takéto prasiatko. Takáto mačička.
tato mačička. Taky to pes. Taká to myš. Tu růžavu jsem ztratila. Takého to psíka, to byl úplně můj první pečap. To žabku. Tohoto pelikána. S trbětavým chocholkom. Potom tuto srnku. Toto buldoga. Takovouto jaštěricu. Takovouto pštrosa. Takovouto psa. Takovouto rybičku. Takovouto mačku bez chvosta. Takovouto opičku. Takovouto zajačíka. Takovouto koníka. Toto zajačíka. A ďalej tu mám z vajíčok, prívesok a normálnu mačku. Takáto nepravá, není pravá, bola vo vajíčku, vyťahovala som. Toto tiež není pravá, to bol prívesok. Ak niektorý máte, ak chcete, máte mi napísať do komentu. Podľa mňa určite máte všetci tú velikánsku sadu, kde bola tá žaba. Takáto potom tá mačka a tak ďalej. A ešte vám chcem ukázať nášho najnovejšieho pečapa, ktorý pribudol na nášho LPN listička. Je táto kvalitnáčka z osáčku. Volá sa Freddy. A bol v takomto sáčku, počkajte. A bol v takomto sáčku. Bol tam limitovaný prečo, takýto chupací. Ten sáček vyzerá takto a stál 2 eurá. Papíry k němu dva, počkajte. Tak ten papírik asi už nemáme. A máme tu veľa inakších papierikov, tak zatiaľ. Ahoj, v ďalšom diele, čauky! Hej, hop!